Vždy 8. mája si krajiny Európskej únie oficiálne pripomínajú výročie od ukončenia druhej svetovej vojny v Európe. Tento rok to bude už 74. výročie. Tak ako vo väčšine miest a obcí Slovenska, tak aj v Žarnovici si túto udalosť pripomenuli už deň vopred, teda v utorok 7. mája. Najprv predchádzala krátka relácia v mestskom rozhlase o dejinných udalostiach oslobodenia a potom v komornom zložení 25. prítomných položili zastupcovia Mestského úradu, okresného úradu a miestnej organizácie Matice slovenskej v Žarnovici k pamätníku padlým na námestí Slovenského národného povstania Vence. V závere ceremoniálu zaznela ešte hymna. V Žarnovici majú teda oslavy za sebou, no v iných obciach a krajinách môžu oslavy prebiehať ešte v nasledujúcich dvoch dňoch. Pôvodná kapitulácia nemeckých vojsk bola podpísaná už 7. mája 1945 v Remeši, ale bez oficiálnych sovietskych predstaviteľov. Preto druhý deň bol tento akt ešte raz zopakovaný v Berlíne už za prítomnosti všetkých spojeneckých vojsk. Do platnosti kapitulácia vstúpila o 23.01 stredoeurópskeho času, no keďže v Moskve v tom čase už bol ale 9. máj, preto rôzne krajiny historicky oslavujú víťazstvo nad fašizmom v rozdielnych dňoch.